Vítejte. Si krásný. No, takže idem zase na stream po večeri, po koncerte. Dobrý na menkový? Chlapci, že sú hladní, tak som zobral plynový horák a idem urobiť taco s čorizom. Myslíte si, že je zamknuté? 2 hodiny ráno sme stále hore, áno. Nerobé bordel. Tak ochnej první. Neplatím pokutu? Neplatím. A toto je zakázané? Nie, je zakázané. Ich takosky. No daj. Je. Zatiaľ mám 2. Je ľubový. Stream pokračuje. Yes, sir. 4:20 pred nami. A my ideme tu na non-stop pizzu. To je 4:20. Roma Uno, ježiš, zatiaľ som si objednal. Hej. Aha, je tu ďalší deň. Prišiel Karol Borisčík. Nový host, ďalší deň a nový host. Vítajte, už nie je tentokrát kapitán, ale ex-kapitán. Ja vlastne to ešte vyjde vlog z dovolenky však. Meškáš. Takže Boričko donesol Kens a my to na takúto večerku, krevety, paradajky. Áno, je tam parmezán, ale ja mám rád parmezán s krevetami, choďte do prdele. Bol to skvelý barter. Hej? Vyzerá to Aj fantasticky. za mňa. Dobre, si dopracovali a hráme hru, ktorá sa volá, že Podfukáři. To som kúpil v nejakom obchode a práve sme sa to naučili hrať a je to celkom zábava. Kevin je podfukáč. Zmeškal som 2 autobusy, takže snažím sa chodiť tramvajov, pretože som zistil, že som minul niekoľko stoviek tisíc na taxíky za posledné roky, hej. Nie, že tento rok. Takže samozrejme jeden autobus meškal, išli 236 za sebou, pretože niečo rozkopali na ceste. Takže teraz čakám na tretiu, už 15 minút stojím na zastávke a zajtra pôjdem Ubrom. Samozrejme som stratil ten prvý lístok. No mal som 2 lístky, myslel som si, že som vyhodil starý, vyhodil som nový. Teraz som si kúpil druhý lístok, takže ma cesta stála 70 korún. Hrozné, bolo tam plno ľudí, neznášal hromadnú dopravu. Idem domov z práce. Carsharingom, mám to nasolané. Carsharingom ma to stalo 64 korún, čo bolo menej ako za ráno 2 lístky, ale hej, keby si kúpim tú lítačku, tak sa to oplatí. Idem to zvažovať, keďže tá cesta do ofisu nedáva úplne zmysel autom furt. Stále sme nejedli zosuvidované rebra, idem znova robiť mrkvu, pretože sme ju nehali po suvidovaní, sme ju zabudli tu vonku položenú, keď som ju dával schladiť a zrazu sme odišli preč a zostala tam proste 20 hodín, takže no tak mrkva hotová, to zabralo nejaký čas. No už to tu máme takto nachystané krásne a už to tu navákujem a suvidovačka je nachystaná a ideme to všetko zasuvidovať a toto je krása tejto vakuovačky. Spravím viac tých zemiakov aj tej mrkvy a si to zasuvidujem do menších sáčkov, pretože ono to vydrží týždeň, 2 úplne v pohode po suvidovaní. Takže to bude mať, budem to mať pripravené na také rýchle osmahnutie už predsuvidované v chladničke, tak uvidím, či to je dobrý nápad. Ideme cvičiť s Dyšom a trošku meškal. Bežím k carsharingu. Zase sme si išli sem však. Ahoj, sme tu, Andrej, Marko. Čaute. Po ťažkom dni sme si odcvičili
Dneska to bolo celkom nezaživné celý deň. No tak som navaril dačo. A ideme teraz vám ukázať tie rebra, jak vyzerá. Joj, tak to vyzerá nádherne. Joj. To je to rebierko. Nemáme to nakoniec kašo, ale takto s voľníkou. Som sa rozhodla. Ja. Tu sú tie rebierka. Je to plné šťavy. Mňam. Fakt dobre. Ešte je vychutené však. Nepokazila som to. Tak to tam kvalitne zostalo v tej chladničke. Tabletky. Ešte ďalšie mi chýbajú. Ja som vlastne vôbec tam nedal, že som robil čipsy z tých šupiek. Chcel som proste spraviť zero waste, tak som urobil čipsy zo šupiek. Prvá varka bola super. Do druhej som dal nejakú marinádu, čo som kúpil a to bolo strašne pálivé však. Nebolo ti to moc pálivé? Ty sa so mnou nebavíš teraz? Nie. Prečo? A čo? Že či ti bola moc pálivá tá marináda. Hej, ale bola dobrá. Aj tak som to jedla. No a potom som spravil ešte tretiu varku a to bola. Nedávaj ma tam takú masné vlasy. Nemáš. Mám. Čet na piče ti má vlastné vlasy. Kevin. Díky za feedback. Dobrú I noc. know I have masné vlasy. Nemáš. Bože, to je v pohode, fakt. Neklame mi. Nehanbi sa za nič. Ja sa hanbím.